starodávne ustanovenie svätých otcov prikazuje, aby sme sa to, čo má byť vysvetený za biskupa, pretváralo všetkého ľudu, pýtali, či chce zachovať vieru a vykonávať svoju úradu. Chceš teda, drahý brat, úrad, ktorý nám bol zverený od apoštolov a ktorý máme tebe dať vkladať v rúk, s milosťou Božou vykonávať až do smrti? Chcem. Chceš verne a neuchvejne hlásať Kristovo evanjelium? Chcem. Chceš poklad viery, podľa tradície už od apoštolov a všade zachovávaný v cirkvi, chrániť čistote a neporušenosť? Chcem. Chceš budovať telo Kristovo, jeho cirkev, a vytrvať v jednote spolu so zborom biskupov pod autoritou nástupcu svätého apoštola Petra? Chcem. Chceš úprimne preukazovať poslušnosť nástupcovi svätého apoštola Petra? Chcem. Chceš sa ako dobrý otec spolu so svojimi spoluslúžobníkmi, kňazmi a diakonmi starať o svätý Boží duch a viesť ho cestou spás? Chcem. Chceš byť pre meno Pánovo milosrdný a láskavý voči chudobným, cudzincom a voči všetkým, čo potrebujú pomoc? Chcem. Chceš ako dobrý pastier hľadať blúdiace ovce a privádzať ich do Pánovho ovčinca? Chcem. Chceš sa neúnavne modliť všemohúcemu Bohu za svätý duch a bez hany plniť veľkňazský úrad? S pomocou Božou chcem. Boh, ktorý v tebe začal dobré dielo, nech ho aj sám dokončí. Stal pastierom tvojho svätého ľudu.
a dokonale vykonával svoj veľkňazský úrad. Nech ti slúži vo dne i v noci, nech ustavične uzmieruje tvoju tvár a nech ti prináša obetu tvojej cirkvi. Daj, aby silou Ducha Svätého mal najvyššiu kňazskú moc odpúšťať hriechy podľa tvojho príkazu. Nech rozdeľuje služby podľa tvojej vôle a nech rozvezuje každé puto mocou, ktorú si dal apoštolov. Nech sa ti páči jeho miernosť a čisté srdce, keď ti prináša obetu ľúbeznej vône skrze tvojho syna Ježíša Krista, skrze ktorého nech sa ti s Duchom Svätým vo svetlej cirkvi zdáva sláva, moc i čest, teraz i na veky vekov. Amen. Obrady, ktoré nasledujú, majú vyjadriť poslanie a úlohy, ktoré biskup na seba prijal konsekráciou. Pomazanie chryzmou na hlave znázorňuje pomazanie Duchom Svätým, tým sa biskup dokonale stáva Kristom, pánovým pomazaným, veľkňazom. Odovzdanie knihy Evanjelia naznačuje úrad biskupa posla Evanjelia. Biskupské insignie, ktoré dostáva po vysviacke, tiež naznačujú jeho úlohy a záväzky. Biskupský prsteň pripomína, že diecéza je jeho nevestou, ktorej má zostať verný ako Kristus cirkvi. Mitra je oznakom učiteľa viery, berlaza s odznakom jeho pastierskej služby. Biskupský kríž nám pripomína odhodlanie biskupa žiť ukrižovaného Krista. Na najvyššom Kristovom kňazstve. Nech ťa sám zaplaví olejom tajomného pomazania a nech ťa naplní hojným duchovným požehnaním. Príjmi evanjelium a hlásaj Božie slovo s veľkou trpezlivosťou a znalosťou náuky. Príjmi prsteň, znamenie vernosti a ozdobený neporušenou vierou pred úhony kráľ svetú cirkev, ktorá je Božou snúbenicou. Príjmi perlu, znamenie pastierskej služby a dávaj pozor na celé duchovné stádo, ktorom ťa Duch Svätý ustanovil za biskupa, aby si spravoval Božiu cirkev. Ďakujem za pozornosť.
Maský Bože, Otče všemohúci, jedno je s Duchom Svetým, všetku sluha slavu, po všetky veky vekov. Amen. Thank you.
na neuverenie. Toto je deň, ktorý dal nám Pán.
a veselme sa v ňom. Takto dnes spievame. Pozdravujeme vás a vítame, ako len najlepšie a najkrajšie vedia pozdraviť a uvítať deti svojho milovaného Otca. Pozdravujeme a prosíme, aby ste boli našim opravdivým Otcom, učiteľom, Otcom. Svätý Otec nám hlavy povedal, vy ste nositeľmi nádeje, lebo patríte budúcnosti a budúcnosť patrí vám. Vám patrí zodpovednosť za to, čo sa raz spolu s vami stane prítomnosťou a čo teraz je ešte budúcnosťou. Aby sme boli nádejou budúcnosti, potrebujeme dobrých otcov, učiteľov. A veríme, že vo vás také nájdete. Veď rozumiete nám hlavy a poznáte správnu cestu do budúcnosti i do večnosti. Ukážte nám ich plnosť a krásnu cestu. Buďte našim neobmedným Bohom, ktorý sa nezľakne ničoho. Buďte našim zjareným svetlom. Buďte našou oporou, po ktorú sa budeme môcť bezpečne prieť. To je naše najmocnejšie želanie. A my zase vám sľubujeme, že budeme prosiť najvyššieho veľkňaza Ježiša Krista, aby vám to pomohlo. Aby ste mohli slobodne a nehatene pracovať a vykonávať svoje povinnosti Otca diecézy. Naše prosby vysielame k Otcovi neba i zeme, aby vám k tomu dal dostatok síl, hojnosť svojich milostí, dobré zdravie a poriadny kopec životného optimizmu a elánu. Nech Božie požehnanie spočnie na vás a na vašej učiteľskej práci, ako spočnulo na týmto krásnym svetom, ako na týmto plodom našej zemi a práci ľudských rúk, ktoré príjemne ako prejav našej lásky a otrnosti. My dávame vám a cez vás Ježišovi naše mladé srdcia. Mene tu prítomných predsedov krajských národných výborov, doktora Kucera a inž.
všetkých mojich spolubratovníkov tu prítomných na krajských výrobených stňoch. Vám úprimne celého srdca blahoželám. Želám vám mnoho zdravia síl a rozvahy vo vašej zodpovednej, náročnej a významnej práci prospech veriacich, cirkvi a prospech našej drahej vlasti. Chceme vás
že vás budeme podporovat svojimi modlitbami, svojou úctou a poslušnosťou, aby sme dokumentovali pred svetom svoju jednotu a ostanú vernú skrz vás, svätému Otcovi a rímskokatolíckej cirkvi. Žičíme vám veľa darov Ducha Svätého a dobrého zdravia, aby ste nás dopoviedli k našej všetnej spáse, čo je cieľom každého z nás. Aby ste mali vždy otvorené svoje otcovské srdce pre naše problémy a pomohli nám ich prekrenúť, aby počas vášho vedenia naša zbytka cirkev rástla a duchovne mohutnila, aby bola nielen osobou, ale vaštou katolíckej cirkvi tu v Európe. ...o svetskej civilizácii, ako by bola neprítomná v súčasnom svete. Preto sa snaží pozbierať sily a počistu na zotavenie, aby sa mohla dať veľkou energiou na vlastnú cestu. A pokiaľ sa cirkev podujala takto kvalifikovať, hľadá možnosti prísť do kontaktu so svetom pomocou dialogu. Uvažuje o potreba spoločnosti, kde pôsobí, o upozorňuje na nedostatky, túžby a utrpenia. Pán je cieľom si dejín, bodom, ktorom sa zbiehajú snahy dejín a civilizácie, stredovodom ľudského pokolenia, radosť všetkých srdc a plnosťou ich túžok. Prehlásil už v roku 1965 nebojí pápež Pavol VI. Ktorej oslave si už venoval celý svoj život.
excelentissimi domini, confrates, episcopi, posvjeteni, pani ordinari, naših apostolskih dijezez, solutni, pan minister, predstavitelj sekretarijata, preveci cirkevne, a všetci spolupracovníci na vyšších i nižších miestách. Milí ordinári bratia, ctihodné sestry, rodní bratia a sestry, moji príbuzní, milí veriaci. Stojí pred vami nový biskup. Moja prvá myšlienka a vďaka sa dvíha k nebeskému Otcovi, k veľkňazovi Ježišovi Kristovi a jeho nebožkovej matke, lebo sa neviem pochopiť, prečo si práve mňa prozreteľnosť Božia vybrala na túto úlohu. Najprv som mal pokušenie povedať: Pane, s týmto povolaním odiť odo mňa, ako svätý Peter, lebo som človek hriešný. Potom som prosil, ak je možné, nech ma minie tento kalich, ale zároveň nech sa stane tvoja vôľa, Pane. A tak posilnený touto Pánovou vôľou, poď za mnou, urobím ťa rybárom ľudí. Vôľou, ktorá bola prejavená cez námestníka Kristovho, svätého otca pápeža Jána Pavla II., tlmočená tu prítomným arcibiskupom Kolasovom, a potom skutok prevedená cez ruky hlavného svetiteľa, jeho evidencie kardinála Tomu a ostatných spoluvediteľov. Tak odovzdaný do tejto Božej vôle nastupujem túto cestu, túto úlohu, v neúchvejnej úvere pomoc Božiu, milosť Ducha Svätého, ktorého si od začiatku svojho kňazstva zvlášť uctieval. Na príličnom obrázku som mal heslo alebo prosbu: Duchu Svätý, sladký host mojej duše, ostaň so mnou a správ, aby som vždy ostal s tebou. To isté som si napísal aj na konsekračnom obrázku. Ducha Svätého som si zvolil aj na mojom erbe a programe, hesle svojho biskupského úradu: Obediencia opus Spiritus Sancti. Čítal som, aj som to prednášal kňazom na duchovných cvičeniach, že najväčšie hriechy dnešnej doby sú praktický materializmus a anarchizmus. Neporiadok, neposlušnosť, svoj vôľa. A to je aj v cirkvi svätej. Ale poslušnosť a poriadok sa nedá vytlmiť, vynútiť. To musí byť dané zhora. To musí byť dar Ducha Svätého, ktorý všetci, bratia a kňazi, musíme si vyslúžiť, vymodliť. Preto je to opus Spiritus Sancti, dielo Ducha Svätého. A o toto dielo budeme spolu, ja s vami na čele, prosiť o celý môj biskupský úrad. Zvlášť k vám sa obracia, milí oltárni bratia. I keď tu stojím pred vami v novom rúku,
novej funkcii s prstenom na ruke. Pripomína mi to Jozefa egyptského, ktorý sa predstavil svojim bratom. Ja som váš brat, nebojte sa. A ja sa vám prihováram. Som váš brat František. A nebojte sa a nebojme sa, keď budeme spolu jednotní vo viere, jednotní v námahe, jednotní v disciplíne, jednotní vo všetkom, čo vyžaduje od nás najvyšší pastier. Aj keď som tu pred vami postavený, moje srdce je bez vás. Poznáte. A dúfam teda, že naozaj sa ma nebudete báť, ale že budeme sa naozaj milovať. Reholných spoločenstiev. Aj k vám sa chcem prihovoriť a cez vás všetkým vašim členom. Keď študujeme dejiny Slovenska, nezaujdeme sa bez Reholu. V stredoveku celý náboženský život sa grupoval okolo kláštora. A nie len náboženský, ale aj kultúrny, sociálny. Všetko, čo sa týka povznesenia človeka. To sa všetko sústredovalo okolo kláštora. Preto aj v dnešnej dobe ste potrební a počítame s vami. A chceme, aby aj dnes ste boli takovou žriedlom opravdivého kresťanského života v našom slovenskom národe. Ctihodný otec, pravoslávny cirkvi biskup. Aj k vám a vašim veriacim sa chcem prihovoriť, aby sme ako veriaci v Krista všetci spoločne pracovali na duchovnom povznesení nášho slovenského národa, na kultúre, ktorá je založená na láske, predal lásku. A azda toto zapôsobilo na neho, že sa nakoniec stal kresťanom. Preto aj my, kresťania, a na čele s biskupom, chceme sa predstaviť všetkým našim spoluobčanom celej našej vlasti, že sme tu na to, aby sme spolupracovali na všetkých pozemských dobrách a aby sme aj múdrosť sveta, aj správne uplatňovanú moc oživili lásku. Aby ste vo mňa videli nie knieža, také časy už pominuli, ale svojho duchovného Otca, ktorý vás chce viesť a priviesť všetkých až tam k večným cieľom. Nakoniec chcem osobitne poďakovať jeho eminencii Jozefovi kardinálovi Tomkovi, že bol ochotný prísť položiť ruky na hlavu a tak priniesť apoštolskú moc až na mňa. Váš príhovor, eminencia, ma úžasne ukrutil, uspokojil, dodal si, to boli slova Ducha Svätého skrze vás tlmočenia. Za všetko vám Pánu zaplať a osobitne pozdravujem jeho svetosť a znova ľudujem, že chcem byť biskupom Všeobecnej cirkvi takým, akým si ho ona dal. Pokoj vám i Bože, Pane, Bože, Ty sa zhovývalo staráš zveril duchovnú správu, aby si im zverili, tebe zverili od rástov v nábožnosti na večnú radu.
srdce duchovní predstaveného, aby ľud vždy poslúchal svojho duchovného pastíra a pastier, aby sa vždy staral o svoje duchovné stádo.
Že se budeme za nich modlit. Modlit se budeme. To ładne. My se budeme modlit. História. Thank you.
Ďakujem.